najhoršie, čo sa stretávam, je tým, že chalani o tom ani nevedia, že to je nejaký syndrom, nejaký problém. Oni si proste myslia, že proste ja taký som. Muži, ktorí majú nice guy syndrom, sú priemerní aj v práci. Lebo ty keď povieš áno, aj keď ty myslíš nie, ty si z toho frustrovaný. A ty si nepríjemný na tých ľudí potom. Lebo ja som sa bál, že keď budem komunikovať moje potreby, tak ona odíde. To bol ten problém. Toto je, že veľká zmena proste v tvojom živote. Ona mi povedala, že nechce vzťah. No a tu je ten rozhodovací moment. Nice guy. Malé kročiky. Nechcem hneď, že chcem zarobiť 100 miliónov. To ťa môže, že keď to nedosiahneš, tak ťa to zase demotivuje a zase si tam, kde si bol. Takže baby steps, hej? Budeš veľmi bojovať s trpezlivosťou. Extrémne. Ja keď som si riešil tieto všetky veci, tak vlastne sa mi vrátila do života moja bývalá. A ona mi dala feedback. Ja som proste stratil identitu v tom vzťahu. Úplne. Ja som nevedel, čo ja chcem robiť, ja som nevedel, čo ja som nevedel, kam mám ísť. A to postupne mi vlastne vybudovalo nejakú tú seba dôveru. To je to najdôležitejšie, že ty si musíš uvedomiť, že ty máš problém. Pritakávate niekedy na veci iba preto, aby ste druhého človeka neurazili? Možno ide o nice guy syndrom, teda syndrom dobrého chlapca, keď chceme po slovensky. A dnes sa o tomto budem rozprávať so Stanleym Václavíkom. Stanley, ahoj. Ahoj, ahoj. A rovno ideme na to. Stanley, povedz, prečo je práve toto tá tvoja téma, ktorej sa venuješ? Ako si k tomu prišiel vôbec v tejto téme? Ako som k tomu prišiel v tejto téme? Akože najvtipnejšie na tom to, že ja som ani nevedel, že toto je moja téma. Asi 3 roky dozadu som vlastne ukončil jeden zo svojich asi takých, nazvem to, nie toxických, ale karmických vzťahov. A ten mi ukázal vlastne, že ja som bol tiež šťastí ten problém, hej. Vždy to ja beriem, že to je nejaký 50-50. No a strašne som sa hneval zo začiatku, veľa som cvičil, vieš, a proste snažil som sa tú energiu z tej zlosti dať niekam, ale potom som sa začal pýtať vlastne, že prečo? Že prečo sa mi ten vzorec tých dievčat opakuje? Prečo ma každá druhá frajerka podviedla? Prečo? Hej. No samozrejme, prechádzal som si aj terapie, mal som super terapeuta Miška a on ma navádzal presne na to, že ako s tým celým pracovať. No a postupom času vlastne som zistil, lebo ja som vedel logicky, že to dievča mi nemôže chýbať, že proste nie sme kompatibilní, že ja som to vedel na všetky svoje prečo som si zodpovedal, ale nevedel som, že OK, tak čo mi chýba? A vlastne bolo to, že nejaká sebaláska, že vlastne ja som potreboval od nej, aby mi vlastne dávala tú lásku, ktorú som si ja nevedel dať sebe. Preto mi to tak strašne chýbalo. No a tam niekde som začal zisťovať, že vlastne ja sa nemám rád. A že prečo sa nemám rád. Hej. A potom som vlastne, jak som sa začal rýpať trošku v týchto sebarozvojových témach, tak som si prechádzal všetky tieto témy, že prečo sa vlastne nemám rád? Prečo neviem hovoriť nie? Prečo hovorím áno, aj keď proste ja nechcem ísť von? Hej, prečo mi každý bere môj čas a potom sa hnevám a som frustrovaný z toho, hej? Že prečo sa to tak deje? Prečo si neviem nastaviť hranice? Hej? Aj v tom vzťahu, aj celkovo proste v živote. Hej, ale to sú nie len že veľké rozhodnutia, ale to je proste, že ja si poviem, že v tento deň chcem niečo robiť a proste tebe niekto napíše, naruší ti to a ty máš hneď v sebe takú tú úzkosť, že proste, že musím mu povedať áno, len aby, čo keď prestane byť môj kamarát, alebo bože, bude sa na mňa hnevať, alebo proste niečo, vieš. No a potom vlastne som sa dostal ku knihe No More Mr. Nice Guy a som čítal tú knihu a vlastne tú knihu mi odporúčil Stan Oličko, on tiež rieši takéto akože mužské témy a to by bol jeden skvelý host ináč tiež do podcastu. Okay. a on že Stano, že vlastne tú tému, všetky tieto veci, čo si vymenoval, že hranice, neviem hovoriť nie, že toto všetko dokopy je proste, že syndrom dobrého chlapca. A ja, že čo? Že syndrom dobrého chlapca, že to čo je? On že no, že to je normálne, že to je miliónový pojem, že to proste týmto trpí proste milióny mužov proste na svete, hej, a hlavne aj žien, akože je to samozrejme aj syndrom dobrého dievčaťa, ale bavíme sa o mužoch, tak akože, a ja, že fakt, že no, tak ja som začal googliť, začal som kúkať videá a vlastne, no jak som čítal tie vety,
Tak ja, že ty kokos, že však to som úplne ja. A som mám až husinu z toho, že ty kokos, že niekto ma vie tak prečítať. Že vlastne, že toto je presne, že môj problém. OK, čiže si sa vlastne našiel v tom opise toho nice guya vo všetkých týchto veciach. Vo všetkom. Normálne, že len také možno veci, čo sedeli na mňa, tak sa snažím nejako odprezentovať, že keď som bol napríklad vo vzťahu, tak ja som nevedel prejaviť moje needs, to, čo chcem, hej, čiže moje potreby. A ako náhle oni neboli naplnené, tak ja som išiel do toho, že som jej dával silent treatment, hej, že som ju vlastne akoby tríznil tým tichom. Hej, a v podstate to tiež to je toxické správanie, hej, že proste a uzatváral som v podstate nejaké tie jak sa to povie, covenant contracts, akože po slovensky je to, že nejaké kontrakty s tou druhou osobou, taký nepísaná zmluva. Hej? Obchod. Taký obchod. Ale ten druhý človek o tom nevie a on s tým nesúhlasil. A ty vlastne nejako očakávaš, že sa ten človek bude správať, lebo ty sa nejak správaš, ale on o tom nevie. Vieš, a potom som bol z toho frustrovaný a hneval som sa na toho človeka. Ale on nevedel, čo sa deje. Vieš? Alebo čo sa dialo, že často sa mi to dialo, keď som bol mladší, tak som vždy skončil vo friendzone. To neviem, jak sa prekladá po slovensky. To asi všetci chápu. Hej, ale všetci áno, že taká potenciálna priateľka povie, že ostanete kamaráti. Hej, poviem takú super vetu, že ja ťa mám rada ako kamaráta. Áno. No, to každého zasiahne. Tak, hej? Hej, a toto je presne to, že ja som tiež, keď som počul túto vetu, že ty kokos, však to bolo celé moje detstvo. Akože detstvo od 15 do 22 rokov, hej. A to je presne vlastne dôsledok nice guy syndromu. Že ty sa stále snažíš tam byť, ty stále si dobrý na tie dievčatá, alebo proste tak ťa to detstvo k tomu doviedlo. A však ona uvidí tú hodnotu vlastne vo mne, ale ona stále vlastne skončí s tým debilom. Ten, čo ju využije. Ten, čo ju potom odkopne. Stále sa vráca k tomu toxickému bývalému a tak ďalej. A ty vlastne si tam stále, trpíš, si masochista, hej, a stále si blízko pri tom a proste ťa to ničí znútra. Lebo ty stále dúfáš, že proste ona uvidí v tebe tú hodnotu. Ale ty to musíš preseknúť a musíš ísť ďalej. Čiže ty sa aj snažíš prezentovať nejaké tvoje ponímanie hodnoty, že v čom si, ako čo ty si myslíš, že si dobrý, tak to jej ukazuješ a očakávaš od nej potom nejaké správanie v podstate ako nice guy. Hej, presne tak. Ona ti ho väčšinou nedá, lebo nevidí v hodnotu v tom, čo jej dávaš. Áno. A tam vzniká taký ten konflikt napríklad vo vzťahu. Hej, a ty, akože môj osobný, lebo každý nice guy má vlastne v niečom sa nájde, hej, akože každý má nejakú svoju story, nejakú svoju origin story, hej, jak nejaký villain. Tak u mňa to napríklad bolo to, že keď už som sa v tej téme viacej rýpal, tak som zistil, že to je preto, že v mojom detstve bol akože môžem to povedať, že neprítomný otec. Hej, že vlastne moja mama svojou energiou v podstate dožrala toho otca. Hej, čiže ona bola tou hlavou tej rodiny, on sa nevedel postarať, ona musela všetko riešiť. Ona bola tá, čo nás vychovávala, ona tá bola, čo postavila dom, ona bola tá, čo donesla peniaze proste do rodiny a tak ďalej. Hej, môj otec proste nebol muž, akým by mal byť. Tým pádom vlastne to je tá moja origin story, že vlastne mňa nikdy nikto nenaučil, ako byť muž. Hej, mňa nikto nenaučil, že akú mám mať víziu. Mňa vlastne mužom učila byť moja mama. A to je ten problém. Hej, to je najčastejší akože dôvod, prečo vlastne sú muži nice guyovia. To je inak dnes strašná taká úplná epidémia a to sú presne tie témy, ktoré chcem otvárať na týchto podcastoch, lebo tie mužské vzory sú veľmi absentujúce vo výchove a aj mladých ľudí a takisto aj starší ľudia odo mňa majú s tým častokrát problémy a furt sa opakujú ako keby tie isté vzorce a presne jedným z nich je tento nice guy syndrom, ktorý sa opakuje. Presne tak a hlavne to bolo aj problém aj našich otcov, vlastne, že vtedy vznikala tá epidémia, hej, že teraz je to ešte horšie, lebo v podstate je veľmi veľa rozchodov, manželstiev, proste veľa žien vychováva deti samé a tak ďalej. A muži vtedy odchádzali do vojny, hej, čiže vychovávali proste mužov, tie ich matky, ženy. Hej, ženy. Takže
Toto bola moja origin story. Akože, že kedy som ja zistil, že OK, fajn, že moja vlastne mama ma učila, že vždy musíš byť na každého dobrý, lebo nikdy nevieš, kto ti otvorí dvere na druhej strane. Hej? Okay. Vždy musíš proste, že tak ty sa musíš vždy starať o tú rodinu, tá žena musí byť šťastná, jej šťastie je na prvom mieste. Hej? A vlastne všetky tieto veci. A ona, vždy musíš povedať každému áno. Ja to akože hovorím v prenesenom význame, hej, že čo, nikdy to akože takto moja mama nepovedala, ale v prenesenom význame, že vždy musíš proste hovoriť áno, lebo proste vieš, kamaráti sú všetko a vieš, musíme sa rozdať a to znamená v podstate, že si dobrý človek. Čiže nastavila ti toto presvedčenie, že čo znamená dobrý človek. Že musíš každému povedať áno. Že musíš každému vyhovieť. Že v podstate, keby si niekomu nevyhovel, tak by to pre teba znamenalo, že nie si dobrý človek. Áno, vtedy to vlastne znamená konflikt a I don't like conflicts. Okay. Že aj ten doma, ten chaos, v podstate to už možno, toto som nevedel ešte identifikovať, ale asi, lebo aj moji rodičia sa veľmi hádali. Hej, čiže možno ja som bol aj podvedome nasadený do toho, že som sa snažil, vieš, že keď je chaos, tak som taký, že všetkým poviem, že áno, len aby ten chaos nebol. Lebo to moje vnútorné dieťa, tá moja trauma v podstate je taká, že nejdem do konfliktu, lebo vidím to akože podvedome možno v mojich rodičoch, že ak sa hádajú a ja som ten, čo tam to musí ukludňovať. Lebo moja mama dáva do tej pozície, vieš. Čiže, ale nevedome samozrejme, hej. Ok, čiže tým názgom sa v podstate aj vyhýbaš tým konfliktným situáciám. Áno, akože že ty nevieš, ja napríklad som nešiel do konfliktu aj so svojou bývalou partnerkou, lebo ja som sa bál, že ma opustí. A že ja proste už si inú nenájdem a ja neviem čo všetko. Hej. A bál som sa toho opustenia. Hej, ale to tiež môže ísť, že to netušíš, že odkiaľ pramení tá vec. Že to mohlo, že niekto ťa, keď si bol malý, ťa niekde nechal, ty si zrazu začal plakať a prišiel až za chvíľu, hej, a proste v ten moment v tebe ostal nejako, hej, podvedome a sa to nejako vytvorilo do nejakej trámy. No jasné, presvedčenie z detstva. No teda, hej, čiže ale nevieš to, že úplne niekedy, že identifikovať, že čo, ale zistil som, že toto je ono, hej. Že ako náhle ja ti poviem nie, hej, že nie láska, ja dneska nechcem ísť von, lebo chcem byť doma a čítať si knižku. A ona povie, no tak keď teda proste mi hovoríš nie, tak ja sa teda zbalím a idem preč od teba. Vieš, toto bolo v mojej hlave, že ako náhle ja prejavím svoje potreby, tak je to dôvod na to, aby ma ona mohla opustiť. Že vlastne ja som sám seba nebral ako samostatnú entitu, jednotku, ktorá tiež stojí za zmienku, ale v podstate som bol, že taký yes-man, taký pritakávať, že všetko musí byť v poriadku, všetko musí byť zabezpečené, musím veľa robiť, aby proste bolo a tak ďalej. Vieš, že... Tým pádom si bol aj taký závislý na tej priateľke. No áno, určite, akože závislý, že z hľadiska to na jej emóciách. Že vlastne ja som bol strašne rád, že keď ma ona proste slovne akože ma utešovala, hej, že proste strašne, no dávala mi vyslovene tú lásku. Hej, to je asi to, čo by som to nejak zhrnul, že tá absencia tej lásky mojej ku mne bolo to, na čom som ja bol závislý od nej. Aha, takto, okej. Čiže ty si nahradzoval seba lásku od nejakým druhým človekom. Áno, ja som potreboval vlastne validáciu, že som dobrý človek od teba. Ja rozumiem. Hej, a to vyplňalo tú dieru vo mne, na ktorej som ja bol závislý. To je tá toxicita, čo ma držala v tom vzťahu. Hej. A stretávaš sa s týmto, že takýto nice guy syndrom má veľa mužov v dnešnej dobe? Stretávaš sa s tým v živote? Odkedy som začal riešiť túto tému, tak si sledujem proste už tie veci, vieš? A nepovedz, že každý. Nie, ale vždy, keď som v skupine 5 mužov, tak minimálne 2 alebo 3 s tým majú problém. Okay. Hej, že to je jedno, že v jakom sfére, či v práci, či v gastre, či v robote, či hen tam, hoci kde, medzi kamarátmi, tak vždy je toto aspoň 2 alebo 3 z 5 problém. Hej. A najhoršie, čo sa stretávam, je tým, že chalani o tom ani nevedia, že to je nejaký syndrom, nejaký problém. Oni si proste myslia, že proste ja taký som. A proste musím okolo toho pracovať. Ale tá cesta je presne úplne inde. Tá cesta je v tom, že ty vieš vlastne určitými nástrojmi sa tohto postupne zbaviť. A byť mužom takým, akým si zaslúžiš byť. Okay. Akým by si mal byť.
A tebe sa to teda podarilo? Hej. Ja nechápem. Hej, podarilo. Akože ono je to progres, celoživotný progres toho nice guya sa nedá zbaviť len tak, lebo v podstate to je to, čo teba naučili v detstve, hej, a je to veľmi, veľmi náročné a bude to veľmi veľa proste zlyhaní okolo toho a je to tak, jak s cvičením, hej, že proste alebo s nejakým sebarozvojom skôr. Hej, že proste je to celoživotná práca. Tak dá sa to považovať asi za súčasť toho sebarozvoja a všetkých tých ostatných aktivít sebarozvojových. Áno, ale tak jak so všetkým, tak ten začiatok môže byť veľmi rýchly, kedy ty pocítiš, že ten efekt toho. Takú skokovú zmenu. Hej, takú skokovú zmenu v sebe, hej. No. A myslíš si, že každý muž sa dokáže z toho dostať nejakým spôsobom? Na 100%. Nie je to vrodená nejaká chyba? Alebo niečo podobné? Absolútne. Nič není vrodená chyba, akože z tohto nášho sebarozvoja. Hej, že vždy môže to byť hlboko, že veľmi hlboko, že chce to proste fakt, že roky práce a vedomej práce na sebe a odhodenie ega a proste fakt, že hľadať tie odpovede. Ale ja som zistil, že ty, pokiaľ sa pýtaš jednoduché prečo sa mi toto deje? Prečo som taký? Prečo toto, hej? Tak ty tú odpoveď nájdeš. Len sa musíš pýtať. Že treba sa v tom rýpať v podstate. Treba sa v tom rýpať, jasne. Tak je v každom probléme. Každý problém má riešenie proste. Aj keď nepríjemné, hrozné, škaredé, bolestivé, to je jedno aké, ale vždy proste každý problém má riešenie. A to každý chlap vie. Lebo to je naša prirodzená vlastnosť proste riešiť problémy. Presne tak, sme tu na mužskom podcaste, môžeme povedať aj takéto mužské veci, lebo muži proste, väčšina mužov funguje tak, že je proste problém a oni ho proste analyzujú a rozoberajú, až dokým ho proste nevyriešia ideálne. Presne tak, preto niekedy vzniká ten konflikt medzi mužmi a ženami, že proste, že tá žena niekedy chce byť len vypočutá a proste ty hľadaš riešenie a ona proste úplne, že ale ja nechcem, len tu stoja, proste ma počúvaj. Presne. Áno, treba pochopiť niekedy tie rozdiely medzi mužmi a ženami. No. Ale v tomto je to fajn, že muži presne takto chytia nejaký problém, keď uvidia problém a snažia sa ho vyriešiť, pokiaľ sú v tej mužskej energii a fungujú podľa tých mužských princípov, chytia to, rozoberajú to z každej strany, až dokým to nerozoberú. Čiže dá sa to takýmto spôsobom rozobrať a priznať to. A dobre, v akých iných životných oblastiach ťa to ešte obmedzovalo? Spomínal si vzťahy napríklad, že... No tak to je vo všetkom. Že tam si to pociťoval? To je, akože ja som to pociťoval úplne v každom jednom smere. Ono sa aj hovorí, že muži, ktorí majú nice guy syndrom, sú priemerní aj v práci. Že nikdy nie sú to tí najúspešnejší. Hej, vždy sú to tí, ktorí sú tak mediocre, hej, akože niekde v strede. A je to kvôli tomu, že napríklad, aspoň na čo som ja prišiel, hej, podľa mojich zistení a nejakého know-how, že je to kvôli tomu, že napríklad veľmi úspešní muži sú majstrami v hovorení nie. Hej. Lebo ty musíš ten svoj čas si vedieť nejakým spôsobom vytriediť, nejaký time management. No a keď si človek, ktorý všetkému hovorí áno, hej, tak proste nikdy si nepôjdeš tou svojou cestou. Lebo vždy ťa niečo vyruší. Vieš, a ten syndrom ťa potiahne, že no, vieš, mama mi volala, že potrebuje vyniesť smeti. Alebo kamarát mi volal, či nejdem na pivo. Ten kolega mi písal, že potrebuje zaskočiť smenu. Niečo proste, hej. Tak vždy, keď ty máš nejakú tú cestu, tak vždy ťa niečo od toho dostane. Čiže to financie, hej. Následne vzťahy. Hej, proste nájsť si dobrú frajerku alebo dobrú partnerku do života, tak ty musíš tieto veci vyriešiť. Lebo keď ne, tak ten život ti stále bude hádzať proste pod nohy to, aby proste si sa to naučil vyriešiť. Jasne. Že ti to stále bude zrkadliť ten tvoj problém. Takže tak jak mne sa to dialo, hej, že stále proste som dostával ženy, ktoré boli v podstate na jedno kopyto, tak to isté proste aj vo vzťahoch. A potom, čo máme financie, máme aj tvoje vlastné šťastie. Hej, neviem, či to je nejaká oblasť života, ale proste tým, že si sám so sebou spokojný. Tvoje zdravie, tvoj well-being, tvoje psychické zdravie. OK, čiže nice guy trpia na toto vlastne, že sú nespokojní sami so sebou. Samozrejme. Ty si, lebo ty sám seba nemáš rád. Ty si na seba veľmi kritický, ale ty vlastne ani nevieš, a ty nejsi sebavedomý. Ty veľmi trpí tvoje sebavedomie, lebo ty sám sebe neveríš. Lebo ty stále hľadaš tú validáciu zvonka. A keď ti ju nikto nedá, tak ty vlastne si o sebe myslíš, že si není OK. Hej? Rozumiem. Takže
Čiže podstata toho problému je vlastne tá validácia zvonku, že hľadaš. Aj to. Hovorím, že to je komplexný problém. Vieš, že ty máš nejakú vlastnosť, hej, a každá tá vlastnosť, vlastne ona je to tak všetko poprepletané. Že ty napríklad, poďme si to nejako rozlúsknuť, že dajme tomu, že tá sebaláska, hej, tak ty si musíš určiť, že čo tá sebaláska vlastne pre teba znamená. Každý muž to má inak. Hej, každý sme iný, každý máme iné ciele, ambície a tak ďalej. Pre mňa, akože to bol krok číslo 1. Že keď som sa rozišiel a som bol rozpadnutý, tak proste môj terapeut mi povedal, že Stano, že teraz ty si, lebo ja som prevzal jej ciele za svoje, jej víziu za moju. Ja som proste stratil identitu v tom vzťahu. Úplne. Ja som nevedel, čo ja chcem robiť, ja som nevedel, čo ja som nevedel, kam mám ísť, akým smerom, lebo ja som jej, chápeš? Rozumiem. No. A že teraz si daj týždeň, kedy budeš robiť len to, čo ty chceš. Hej, ja mám len husinu, jak to hovorím, lebo sa vrácam do toho vlastne mentálne, že čo len ty chceš. Zobudíš sa ráno, tak čo chceš zrobiť? A prvá vec, čo ťa nápadne, neoverthinkuj to. Hej? Lebo my aj nice guy sme chronickí overthinkery. Okay. Že, dobre, že chcem ísť behať. Chcem ísť robiť toto. A choď. A rob to. A rob to 1, 2, 3 dní a zrazu zistíš, že zrazu pomalé baby steps, malé kročiky. Nechcem hneď, že chcem zarobiť 100 miliónov. Lebo to ťa môže, že keď to nedosiahneš, tak ťa to zase demotivuje a zase si tam, kde si bol. Takže baby steps, hej? Aby si naberal postupne tú sebadôveru sám k sebe. Hej, že OK, toto som zvládol. A hlavne najdôležitejšie je, že ty si uvedomíš, že ty nepotrebuješ od nikoho, že nejakú validáciu, že čo ty môžeš alebo nemôžeš robiť. Ty rob, čo chceš. Svet je tvoj život. Keď chceš hrať hry celý deň za počítačom, hraj, keď ťa to robí šťastným. Keď chceš ísť a cvičiť proste 8-krát do týždňa, hej, alebo niečo, tak choď. Hej, pokiaľ to je samozrejme v rámci nejakej social, nejakej, hej, že ideš vykradnúť banku, ale niečo. Áno, kým je to normálne spoločensky priateľné. Takže to som tým myslel, že keď sa chceš stať lepším mužom, alebo keď chceš nájsť si lepšiu partnerku, hej, chceš byť lepší proste v tomto aspekte, tak to začne riešiť. Hej, a to presne, že to je taký krok číslo 1. No a potom pre mňa to napríklad bolo to, že OK, že v čom sa cítim, že čo je tá sebaláska pre mňa. No a ja som si to nastavil, že OK, že chcem schudnúť. Lebo som mal proste 130 kg a že proste pre mňa je to, že sebaláska, že musím byť zdravý. A musím dobre vyzerať. Pre mňa. Hej? No tak som schudol 14 kg, 15 kg, začal som cvičiť, proste začal som riešiť stravu a zapisovať si kalórie, všetko, robím to už proste posledné 2 roky a zmenil som sa fyzicky veľmi a začínam sa sám sebe už páčiť. Hej. Super. Hej, že proste, ale ty nepotrebuješ vidieť hneď ten efekt, ale ty musíš vedieť, že OK, teraz dneska som preto niečo spravil. A to je to, čo ti dodáva to sebavedomie, to že proste ja to dokážem. Že treba byť, samozrejme, naučiť sa, budeš veľmi bojovať s trpezlivosťou. Extrémne. Tak jak asi každý človek na svete. Že treba byť trpezlivý. A potom som bol, že OK, čo ďalej? Že proste som si to definoval, že no, chcem viacej zarábať. OK, tak čo musím robiť na to, aby som viacej zarábal? Hej, našťastie, akože ja nejsem z korporátneho sveta, ja robím sám na seba, takže som vedel len, že OK, hľadať cesty. Hej, potrebujem štúdio, potrebujem reklamy, potrebujem toto, rozbehnúť agentúru, rozbehnúť toto a tak ďalej. Hej, čiže začal mi rásť aj príjem, lebo proste bol to môj cieľ. Hej, čiže venovať sa seba rozvoju. Hej, že chcem viacej zisťovať o týchto témach. Proste to bola moja nejaká predstava samého, možno sa to bude meniť. Hej. Ale ak som začal aplikovať tieto zmeny, tak postupom času tá sebavedomie začalo proste rásť. Hej. No a to je presne to, že to sebavedomie je presne napojené na to, že aj na ten dating. Hej, že ty keď si nesebavedomý muž, tak ty v živote ženu neoslovíš. Hej, potom začal som robiť začal som sa ja vystavovať do takých nekomfortných situácií. Že proste, že ja som bol strašný anti-žena.
Antižena, keď som sa rozišiel. Som bol hejter, vieš. Je tak, že všetky ženy sú toxická maskulinita, čarodejnice. Všetky sú kurvy, že proste ja to môžem jebať a tak ďalej, idem sám, vieš. Čiže do začiatku si v tej energii, hej, že OK. No a potom som vlastne začal, že ona si ma musí zaslúžiť, ona musí prísť a tak ďalej. Ale tak vôbec proste nemôže fungovať. Hej, si prehol z jedného extrému do druhého vlastne. Áno, hej. A potom hľadaš proste balans. Akože nám mužom to trošku pomáha, že proste ten hnev, lebo lepšie sa ti cvičí, vieš, lepšie ideš dopredu a lepšie je to podľa mňa, ak byť melancholicky niekde v depresii, hej. Určite hnev je lepšia depresia ako... Ale utapať to v chlaste, depresia, v drogách a tak ďalej, hej. Čiže určite akože ten hnev mne aspoň pomohol chvíľu, hej. Ale... Áno, je to taký motivátor, ťa to nakope robiť to. No. Takže preto nechceš, akože aby ťa to zožralo úplne, preto netreba sa v tom moc utapať, ale začať to riešiť akože zdravo. No a ja som nevedel nikdy osloviť ženy. Ja som nevedel oslovať ženy proste na ulici. Ale ja som to bral z takého divného miesta, že proste, že ti to prezradím, že napríklad ja som ženám nechcel písať na Instagrame, lebo proste som nechcel skončiť v skupinách, jak screenshotnutý, že poď sa na tohto ubožiaka. OK, čiže sa bal takejto veci. Hej, že akože v živote by si sa to nedozvedel. Hej, ale že mne išlo o to, že akože, mal som kamarátky, ktoré rozprávali si o týchto uchyloch, čo im píšu v tých správach. Čiže ja som len to nasával, vieš? Že poď sa aký uchylák, poď sa aký debil. Hej? A ja, že tak toto vlastne som si asocioval nejako spolu, ale potom som si uvedomil, že oni sú fakt tí chalani, čo tam proste slintajú proste na tie baby do DM, zapíšu im tam fakt, že hrozné veci, tak ty ako keď prídeš jak normálny chalan, tak vlastne ty vôbec nezapadáš do tej kategórie. Hej, že proste musel som, ale to bolo s tým, že ja napríklad, jak som nevedel hovoriť nie, tak ja som ho nevedel príjmať. No, okay. Čiže pre mňa nie bolo jak keby zlyhanie. Jak osobný fail. Ale pritom je to len slovo. A ty vlastne ho musíš vedieť spracovať, to tvoje ego, alebo jak to mám nazvať. Príjmať kritiku, bol tiež veľký problém. Hej. Ale aby som neodbočil od tej témy, tak vlastne som začal postupne. Že nemôžeš ísť hneď proste von a prvú ženu, čo uvidíš, tak oslovíš. To je zas z 0 na 100 miliónov. Zas treba postupne. Hej, jasne, čiže malými krokmi sa dopracovať. No a ja som aj, priznám sa, som padol aj do tej, že online dating apps. Hej, Tinder. A tam som postupne začal písať babám. Hej. A to postupne mi vlastne vybudovalo nejakú tú seba dôveru v to, že vlastne OK, napísal som jednej, druhej, tretej, štvrtej, desiatej, všetky mi povedali nie, alebo skončilo to po 5. správe, alebo čokoľvek. Ale z jednou som sa dostal von. Hej? A z jednou sme kecali a potom sme sa motali 2 mesiace a bolo to super. Hej? Akože nevyšlo to, ale proste ideme ďalej. A zase to nejako vyliečilo nejakú časť proste vo mne. A potom už sa stalo to, že žena v kaviarni sa na mňa usmievala a ja, že... Vieš, taký ten moment. A za teba bol Brad Pitt. Hej, za mnou bola stena, vieš. Ja som tak najprv, vieš, tak som toto a potom som ju stretol mesiac na to, ona sa znova na mňa usmiala. Tak ja, že... Vieš? Creepy smile, lebo nevieš, čo máš robiť. No a potom tretíkrát už som povedal, že keď ju znova stretnem, keď to osud dá, tak pojem za ňou. Tak som stretol asi 2 mesiace na to znova. A znova prišla a usmiala sa a ja, že dobre, tak teraz, ale že koľko, že sme v kaviarni, že jak to vymyslím celé, ne? Ja, že dobre, musím počkať teraz, že kým odíde z kaviarne a potom poviem za ňou. Tak som počkal, kým odišla, zrazu ona strašne rýchlo začala chodiť a vždy, tak som išiel za ňou a bolo to až také, a cítiš sa strašne divne v tej situácii, lebo vlastne je to jak z filmu, že ty za niekým ideš. A máš pocit, že všetci na teba kúkajú, že kam sa tak ponáhľaš. Že chceš ich zarezať, alebo čo, vieš? No a potom som mi zastavil, že ahoj, že všimol som si ťa už viackrát v Králičkovi, že proste, že rád by som si vypýtal tvoje číslo, že by som ťa rád pozval von niekedy. A ona, že jasné, že super. Tak sme si akože vymenili čísla, dali sme 2-3 rande, ona potom povedala, že ona vlastne nechce vzťah, ale tuto je to veľmi dôležité, čo sa stalo. Že ona mi povedala, že nechce vzťah, no a tu je ten rozhodovací moment. Nice guy. Ostaneš v tom vzťahu ako kamarát, alebo to ukončíš a ideš ďalej. A toto je extrémne dôležitý moment, že ty musíš odísť. Lebo to není to, čo ty chceš.
A je to absolútne v poriadku. Hej. Bodka. Je to úplne OK, nikto sa na teba nebude hnevať. A aj keď sa bude niekto hnevať, aj keď budeš kokot, stále budeš kokot v niekoho story. Vždy, to je jedno. Nikdy nevyhovieš každému. Ani ty nemáš rád každého. Hej, presne tak. Čiže tuto vlastne som ja zistil, že ona, že však si píšeme. A ja, že nie. Hej. Že proste ja niečo hľadám, ja mám svojich kamarátov a ja som išiel von s tebou s tým zámerom, že chcem niečo viac. Akože stretávať sa, vieš, ale je tam ten zámer proste romantický, alebo intimný, alebo jak to mám nazvať, hej. A keď to ty nechceš, je to úplne OK, ale ja idem ďalej. Vieš, lebo ty tým v podstate, možno to nech to vyznie zle, mi to jedno. Nechceš strácať čas s ňou. Hej. Jasné. Takže ideš ďalej. Áno, že keď hľadaš vzťah a ona ho nechce, tak ale veľa chalanov dúfa. Vieš, veľa chalanov dúfa. Okay. Že však z kamarátstva sa niečo vyvinie a toto. Hej, ale to je strašný proste pit. Hej, to je strašná priekopa, do ktorej sa ty môžeš dostať. Jednak ty si stále v blízkosti niečoho, čo ty chceš, ale ona nie, takže ste úplne na tom inak emočne. Vieš? A to proste nemôže fungovať, lebo ty sa zabraňuješ sám seba. To je, keď si píšeš s bývalou. A takto behajú okolo teba rôzne skvelé ženy. A ty si takto píšeš s bývalou. Vieš, to je to isté. Že ty sa potom budeš sústrediť na to jedno, čo nevíde proste. Lebo ty si druhá možnosť pre ňu. Jasne. Ona si myslí, že to je len o tom, že keď ti povedala raz nie, to znamená, že to nie ti pre niečo povedala. Ale ja mám takú teóriu, že každý povieme to nie, ale nikdy nepovieme ten pravý dôvod. OK, vysvetli. Že my niekde vnútri, to naše sebecké ja, ti vie povedať prečo. Ale ty to nechceš povedať nahlas. Si tučný, si škaredý, málo zarábáš, vadí mi na tebe tvoje zuby, niečo proste, vieš. Každý to máme, jasne. Ale nepovieš to. Chápem. Povieš to, že ja sa na to teraz, necítim sa na to. OK, rozumiem. Hej, príklad. Takže ono ten dôvod tam vždy je. Ale ty si musíš, presne, že teba nemusí zaujímať ten dôvod. Proste tebe stačí to nie a ty ideš proste ďalej. Vieš. No a toto bol vlastne ten dating. Hej. Že v čom ti to môže pomôcť. V tom, že musíš brať aj to nie ako súčasť hry. Hej. Ne, samozrejme, nebyť opozlý, slízky, proste, hej, kreten, hej. Ale proste byť normálne, proste sebavedomý muž, proste keď sa nejaká žena na teba pozrie a usmeje, tak je to v podstate taký, jak prenesený význam z minulosti, že žena pustila servítku, tak ideš za ňou a oslovíš ju. Že ahoj, videl som ťa, proste blablabla, že mohol by som si vypýtať číslo, mohol by som ťa niekedy zavolať von. Áno, nie. Hej, áno, vieš, možno sa ľudom usmierala, alebo je kamarátska, vieš, že bola v takej situácii, alebo čo. Možno sa usmieva na každého. Možno sa usmieva na každého, hej. Ale väčšinou to znamená, že proste, že keď sa ten človek proste na teba pozerá viac ako 2 sekundy a ešte sa tá žena aj usmeje, tak je to znak toho, že proste OK, môžeš pristúpiť. Hej. Takže ako, aspoň ja to tak vnímam. Hej. A tam je ešte aj dosť možné, že ona vlastne keď ti povie, že není pripravená na vzťah, tak ženy to zvyknú povedať mužom, s ktorými nechcú mať vzťah. To není ako nejaké všeobecné pravidlo v ich živote, že OK, teraz nie som pripravená na vzťah. To som veľmi pekne počul, to zase Daniel Maďar povedal pekne na toto. Keď ti žena povie, že není pripravená na vzťah, tak není pripravená na vzťah s tebou. Presne tak, no. Ale toto z hľadiska asi keď sa chceš dostať za nice guy syndromu, tak to asi nie je úplne vec, ktorú riešiš. Že by si sa s ňou, že by si sa stával takým tým silným mužom, aby si ju proste prebil tým, že by zmenila ten názor. Lebo to sa dá svojím spôsobom spraviť. Dá sa to dá, že len toto není úplne tvoja osobnosť. Vieš čo myslím, že OK, čiže nice guy to nemá v povahe. Hej, my sme úplne, že anti toto. Že ja napríklad som človek, ktorý veľmi rešpektuje slovo nie. Okay. Hej, a presne Dano však je taký, že mám aj kamarátov proste takých, že sú, že nie je prezlečené áno. Hej, a idem a pesterujem a bojujem a toto. Hej, len ja som taký, že tým, že ja mám to nie veľmi akože silne nastavené, že keď proste ja niekomu poviem nie, tak to není len, že nie. To je silný proces, dlhý, že prečo nie a nie je nie. A takisto to aj ja berem. Čiže ak žena mi povie, že ja jej poviem za ňou, že chcem ísť s tebou von, že ľúbiš sa mi, že proste
mohli by sme si vymeniť kontakty a povie mi nie, tak ja neprídem za ňou ešte 65 krát. Proste pre mňa je to nie akože definitívne. Hej, a to je zase ďalšia vec, že to je podľa mňa akože na druhej strane skôr chyba, že sa snažím byť nejaká, neviem, nechať sa dobíjať alebo niečo. Hej, že, tak, neviem, ja už som moc starý na hry. A toto je za mňa hra. A ja nehrám hry. Hej. Za mňa to je hra. A môžeme sa hrať hoci akokoľvek, hej, keď už máme tieto veci vyriešené, ale nebudem sa hrať s mojím časom. To je moja hranica, vieš. Víš, že to je zase ďalšia vec. Nastaviť si hranice. Hej, možno niekoho to bude baviť. V poriadku, OK. Hej, že je to úplne OK, fajn. Môžeš ísť. Hej. OK, čiže nechceš hrať hry so ženami v podstate. Nie, lebo to akože za mňa to není akože úplne healthy. Hej, úplne zdravé. Proste, že kebyže hľadám flirt, alebo proste, že chcem sa baviť a chcem nejaký dopamínik a chcem sa hrať, OK. Ale môj čistý záujem je proste nájsť si partnerku do života. A s tou ja hrať hry nebudem. Musíme sa stretnúť, zistíme, že OK, fajn, ty kokos, rozumieme si, je tam tá chémia, neviem čo, máme vyjasnené to, že proste čo chceme, vieme, čo chceme v živote, vieme, čo chceme od života, vieme, aká je naša budúcnosť, proste vieš, kam smeruješ. A keď sú tie dve cesty proste korelujúce, tak sa to dá spojiť. Okay. Ale keď ona mi povie proste tuto niekde, že nie, lebo ja neviem, hej, uvidíme, či príde znova, tak bohužiaľ neprídem. OK. Ja si myslím, že tu je ešte ďalšia úroveň, kde sa dá ísť v podstate, že tá aj úplne dokonalá žena, ktorú si nájdeš do života, do vzťahu, do všetkého, bude stále s tebou hrať istú formu hry. Určite. Lebo ženy proste hrajú hry, je to ženská natúra. Ráno je to áno, večer je to nie. Áno, lenže to už keď si v tom. Už keď proste tá mužsko-ženská dynamika funguje. OK, čiže ty hovoríš čisto o takom tom datingu. O tom datingu. Dobre. Hej, o tej datovacej časti, samozrejme. Hej, že keď sme v tom, že keď ja som v tom, že príklad, že stretávame sa a ja neviem, čo chcem, už sme na 3. rande alebo na 4. a ja stále vlastne neviem, čo chcem, tak to je strata času. Jasne, rozumiem. Hej, samozrejme, keď sme spolu rok, 2, 3 a sa škádlime sa navzájom a snažíme sa nejak udržovať ten vzťah v podstate spice, hej, že proste, vieš, OK, kľudne, môžeme sa aj pohádať len tak zo zješitnosti, hej, že... A potom udobriť. A potom sa udobriť, hej, OK, fajn. Ale to je úplne iná téma, vieš. Na SGO ja práve, že skôr akože dostať sa do toho, že ja to berem tak, že keď že musím vedieť, že či so mnou niečo chceš mať, alebo nie. Rozumiem. Vieš, že ja stále riešim ten dating ako taký. Hej, vzťah samotný to je už ešte ďalšia téma. Chápem, že vo vzťahu je to ešte niečo iné. Áno, jasné. Hej. Tam si zase veľa nice guyov si musí dať pozor na tie hranice. Aby nestratili samých seba. Lebo tam je veľmi tenká hranica pri tom, že ty keď ľúbiš, tak proste ľúbiš, že ľúbiš. Hej. Ako nice guy. Ako nice guy, hej. Že, lebo ty, vieš, tam sa začnú tie tvoje staré vzorce sa dostanú do testu. Že a teraz budem chcieť hovoriť stále áno a budem mať ja svoje hranice a budem mať ja svoje hobby a poviem jej, že láska nie, v piatok večer nejdeme von, ja mám v sobotu ráno tréning. Hej? Že tuto je toto je testovanie, že či padneš do tých svojich starých vzorcov alebo nepadneš. Že či si dokážeš udržať to, čo si sa vlastne naučil, na to, na čom si pracoval. A čo je potom pre teba vo vzťahu napríklad láska ako pre nice guya? Čo vníma nice guy ako prejav lásky, že chcem sa správať láskovo k svojej priateľke, ale som nice guy, tak to znamená, že musím vo všetkom vyhovieť a keď... Ale to sú zlé vzorce. Vieš, že ty musíš vedieť, čo tá reálna láska je. Hej, ale ja si myslím osobne, že veľa nice guyov vie toto použiť, tieto slabé stránky, ako silné stránky. Lebo my sme veľmi pozorní. My si všetko všímame. My si všetko pamätáme. Hej, my sme ale v tom dobrom. Čiže my vieme tú ženu prekvapiť. My vieme ľúbiť fakt, že na 10 z 10. My sme verní. Hej, my proste nepodebávame. Hej, lebo proste my sme tam committed. Hej. My práve, že si musíme skôr dávať pozor na seba. Lebo my sme veľkí givery. Čiže ja si nemyslím, že nice guy vo vzťahu by mal problém s prejavovaním nejakej lásky alebo náklonnosti alebo niečoho. My sa skôr musíme dávať pozor na to, mať tú hranicu, aby sme my neboli nešťastní. Vieš, čo myslím? Aby si nezabudol na seba. Hej, aby si nezabudol na seba. Vieš, že to je skôr u nás ten problém. Že ja som v živote nemal problém, že by tá žena sa cítila, že ona nemá dostatok lásky.
pozornosti, niečoho proste. To sa v živote nestalo. Vieš. OK, a máš nejaký feedback, že vnímala to tak aj tá žena? Lebo častokrát je to tak, že muž vníma, že áno, jej dávam strašne veľa pozornosti, ona si to neváži, lebo častokrát žena potrebuje niečo iné, ako si muž myslí, že tá jeho žena potrebuje a tak ďalej. Áno, presne tak. Máš nejaký takýto feedback napríklad? No, napríklad zo srandy, že sa stala taká vec, že ja keď som si riešil tieto všetky veci, tak vlastne sa mi vrátila do života moja bývalá, s ktorou som mal tento karmický vzťah. A ona mi dala feedback. Že sadli sme si ako dvaja ľudia, hej, a rozprávali sme sa o tom vlastne, že čo všetko sa posralo. A ona mi dala ten feedback. A ja, jak som to mal strašne v svojej hlave, jak ona je proste tá zlá, tak ona mi povedala, že Stano, ale ty si nepamätáš prvú polku vzťahu? A ja, že čo? Že no, že keď bola korona, ty si sedel doma a ani si nerobil a hral si sa na počítači. Hej, že proste, že ja som sa cítila sama. Hej. Čiže ty vieš aj, že, ale to je podľa mňa veľmi akože individuálne, že proste samozrejme bolo to aj 50-50, že áno, druhú polku vzťahu už proste si bol akože super, ale tá prvá polka proste bola hrozná. Hej, že ty si bol proste v tej špirále toho proste, tej závislosti, toho gamblingu, lebo si hľadal proste dopamín niekde inde. Ty si sa nesnažil si byť v realite, ale ja som spadol do toho hrania tých počítačových hier. Ale že unhealthy. Čiže ako taký únik. No je taký únik od reality, lebo proste stále som dúfal, že to zamestnanie, v ktorom som bol, že ma proste vyplatí, ale 6 mesiacov nechodila výplata a ja som s tým nič nerobil. Ja som stále nejak dúfal, mal som nejaké savings, mal som nejaké peniaze odložené, z toho sme žili ale proste, že to bol tiež problém, hej. A ona mi hovorila, že napríklad veľký problém môj bol prejavovať emócie. Okay. Hej, že my to držíme v sebe, vnútri. Hej, ale ona, že a prečo si mi to nepovedal? Prečo nevieš komunikovať? A veľký problém na SGO je, že nevieš komunikovať. Čiže toto bolo, že tá žena vyžaduje veľké množstvo komunikácie. Hej, až pokiaľ nevieš komunikovať. Keď vieš komunikovať. Keď som sa naučil komunikovať, tak som sa stretol so ženami, ktoré sa urazili, keď som komunikoval. Okay. Lebo si to zobrali osobne, alebo niečo proste, vieš, že s jednou som bol vonku, niečo sme riešili a ona, že prečo, že jak by si hodnotil naše rande? A ja, že super fajn, len pár vecí mi akože vadilo. A že čo? A ja, že no, že si začala zjapať po random typkovi, lebo tam niečo riešil s jeho dievčaťom. Ja proste nemám rád takéto scénarie na verejnosti. A ona sa na to urazila. Že no, tak to asi spolu nebudeme fungovať. No, že dobre, v poriadku. Hej, ale zobrala to osobne. Čiže preto je to sranda, že väčšinou ženy chcú, aby sme sa naučili komunikovať, ale keď sa naučíš komunikovať, tak vlastne ten feedback prichádza aj z druhej strany. A keď nemáš vyriešené to svoje ego a tie svoje boliestky tiež, tak niekedy ťa to môže trafiť. Hej, a pre mňa bolo toto tiež veľký problém, lebo ona potrebovala stále komunikovať. Ona potrebovala veľmi veľa komunikácie, ale ja som to nevedel. Lebo ja som sa bál, že keď budem komunikovať moje potreby, tak ona odíde. A to bol ten problém. Hej, že ona, že prečo si mi to nepovedal, prečo vieš, a ja, že a vtedy som na to nevedel odpoveď. Už teraz viem, samozrejme. Hej. A takže toto bol veľmi, veľmi dobrý a kvalitný feedback, vlastne na základe ktorého ja som zistil, že vlastne fakt. Okay. Že ja vlastne som že ja som si myslel, že viem komunikovať. S kamarátmi viem, v biznise viem, hej, lebo som taký mediátor alebo taký diplomat, že viem vždy vyriešiť každý konflikt. Ale to možno je tiež z tej veci proste z môjho detstva, vieš, že... Áno, že sa chceš vyhnúť konfliktu. Hej. Čiže možno preto som dobrý mediátor, ja neviem, hej. Ale v tom vzťahu je to presne problém. Že ty nevieš komunikovať tie svoje potreby. No a tak vzniká problém. Hej, lebo ona ide, rozpráva svoje vízie, rozpráva svoje plány a ty si taký, že áno, to je fajn. Vieš. Rozumiem. Preto tak vôbec nemusí byť. Spomínali sme ešte kúsok z Korei, že muž, teda ako nice guy by sa mal naučiť hovoriť nie a mal by viacej hovoriť nie, alebo teda, že tí muži, ktorí hovoria nie, sú viacej úspešní. Áno, hej. No hovoria, ja som si čítal takú krátky úryvok z takej štúdie, že muži, ktorí sú takíto nice guys, tak zarábajú v priemere o 18% menej ako muži, čo nie sú na rovnakých pozíciách ich rovesníci. A mňa by zaujímalo, že akým spôsobom to dať ale do praxe, lebo neviem si zase predstaviť, že všade povieš nie, lebo to zase tak
to nefunguje úplne. Že akým spôsobom sa dajú dať takéto veci do praxe. Lebo jedna vec je to povedať, že OK, hovoriť viac nie, čo s tým mám teraz spraviť. Hovoriť všade nie, nemôžem teraz prísť a všade povedať nie všetkým. Hej, teraz sa dostávame k tej praktickej časti možno tohto rozhovoru, že ako sa to dá vlastne všetko dokázať. No a ja som našiel akože počas týchto 2-3 rokov také metódy, ktoré mne fungovali. Samé mi prichádzali, ja som si to nikto nečítal ani nič. A zistil som, že fungujú. A je to super. Že napríklad, že ako sa naučiť hovoriť nie. Hej, úplne ideálne je, že keď si nájdeš nejakú svoju safe person, nejakú svoju osobu, ktorej veríš, ktorá ťa nebude judgeovať, akože nebude ťa súdiť a nebude si s teba robiť srandu a bude brať to, čo je povieš veľmi vážne. Hej. Preto to hovorím tak pomaly a v kľude, lebo je to naozaj dôležité. Lebo veľa chánov medzi sebou čo? Hej, že treba mať fakt niekoho vedomého, ktorý proste mu povieš, kámo, riešim takýto problém a potrebujem ho vyriešiť a pomôž mi s tým, hej. Bolo by ideálne, kebyže je to chalan. Lebo tým, že nice guyovia často hľadajú validáciu od žien, tak majú aj dobré vzťahy akože so ženami ako kamarátky. Ale nice guy lieči sám seba najlepšie, keď je v mužských kruhoch. Hej, čiže my musíme sa naučiť pracovať viacej s mužmi, lebo to nás lieči. Hej, lebo vtedy my zisťujeme, aké to byť mužom. My zisťujeme, čo je OK, ako byť mužom. A tak to platí pre všetkých mužov, nie iba pre nice guys. No hej, akože, ale to som sa naučil, že tak to lepšie funguje. No a akože, samozrejme, môže to byť aj žena. Napríklad u mňa to bola žena. Hej, mám kamarátku proste, najlepšiu kamarátku a s ňou sme už otvorili zmluvu ústnu, že, lebo aj ona mala problém s tým, že nevedela hovoriť nie. A že ju samu to vyčerpávalo proste, že sa rada veľmi rozdala a tak ďalej, vieš. No a my, že dobre, že naučíme sa hovoriť nie a dávať si hranice. A nebudeme sa na seba hnevať. Budem tu, aj keď mi povieš hocičo, mňa sa nezbavíš. Hej. Budeme sa navzájom mať radi, aj keď si hocičo povieme, ani jeden z nás neodíde. Toto je safe space. Hej. Toto sme si dali ako, že proste pakt. Hej. No. A vedeli sme navzájom, že máme ten problém. Takže ako náhle ja som bol doma a ona chcela ísť von, a ja som jej napísal, že nie, tak ona to hneď zobrala. Že jasné, že môžeme ísť inokedy. Hej. A zo začiatku je to veľmi, veľmi náročné. Hej, bude ťa to trochu pichať. Budeš taký, že hej. Keď máš povedať to nie. Hej, ale komunikuj to. Hnevaš sa na mňa? Budeš sa na mňa hnevať? Nie, vôbec, čo si? Hej, proste povieme inokedy. Ak ten človek je naozaj tvoj kamarát, tak sa nemusíte vidieť ani rok, ale proste stále tam to puto bude kamarátske, hej. Potom mali sme nejaké aj výmeny názorov alebo niečo. A komunikovali sme to. A to, že sme proste aj v niektorých témach sme boli odlišní, tak to vôbec nevadilo. Lebo sme vlastne stále tam boli. My sme stále ostali spolu. Ako kamaráti. Hej. Že vždy sme proste komunikovali. Nikdy jeden sa jeden na druhého nenahneval. A aj keď sa nahneval, tak proste prešiel 1-2 dní a ten druhý ho do toho dokopal. Že poďme si to vysvetliť. Poďme si to vykomunikovať. Hej. A takto postupne časom, trvalo to asi rok, proste sme obidvaja nadobudli sebavedomie v tom, že môžeme hovoriť nie. Že vlastne svet sa nezrúti. A to postupne ťa aj život začne smerovať. Hej, ja som začal veľmi veľa hovoriť nie mojej mame. Mojej rodine. Hej. A oni to berú jak to, že som sebecký. Že som sa strašne zahľadil do seba. OK. Hej. OK. Ale očividne mi to funguje. Začal som viac zarábať. Som šťastnejší. Mám sa radšej. Hej. Tak čo je viac? Potom ti môže byť jedno, čo si ostatní myslia. Presne tak. Akože a niekedy to bude náročné, lebo presne môže to byť rodina. Áno. Môže to byť tvoj partner. A pravdepodobne bude. Pravdepodobne bude. Hej. Čiže preto aj keď sa ako nice guy chceš do týchto vecí púšťať a začať to riešiť a máš vzťah, treba to v tom vzťahu komunikovať. Pozri sa, lebo je dosť možné, že spolu neostanete. Lebo ty keď sa zmeníš, tak sa zmeníš. Toto je že veľká zmena proste v tvojom živote. Ty začneš seba dávať na prvé miesto. Ty začneš proste riešiť tie veci, ako ty chceš. A je to pre teba extrémne dôležité. Vieš, vždy sa dá samozrejme nájsť nejaký konsenzus, že proste nejaký prienik,
Nemusíš byť úplný kreten, hej. Všetko sa dá. Ale je to náročné. Hej. A toto je napríklad jeden z tých cvičení, ktoré som ja aplikoval na to, aby som sa naučil hovoriť nie a dávať si hranice. A zlíhaš. Veľakrát. Jasné. Hej. Treba povedať, že je to v poriadku. Je to v poriadku? To sa proste, je to normálny súčasť procesu učenia sa. Alebo super vec je, že sme v ére telefónov a správ. My málo, naša veková kategória málo, no tvoja, ne moja, že málo telefonuje a tvoja už podľa mňa vôbec ne. Tak ty keď si prečítaš správu, že ti niekto chce napísať, že poď von a ty nechceš ísť von, tak daj si 3 sekundy a zamysli sa nad tým. Chcem ísť naozaj von? Čo to, že musíš sa sám ísť dovnútra a prekonať ten impuls toho nice guya, lebo ty impulzívne chceš povedať áno. Lebo to je ten tvoj vzorec. Ale ty sa musíš ukludniť 3 sekundy, že dneska som chcel večer si pozrieť film. Dneska večer som si chcel pripraviť niečo do práce, neviem čo. Chcel som byť v kľude doma, nechce sa mi ísť nikam. A toto odprezentuješ do správy. Nechce sa mi ísť nikam, lebo... Ale môže byť, musíš hovoriť pravdu. Hej, to je ináč ďalšia téma z Nice Guya, že my dosť často klameme. Že vymýšľaš si výhovorky alebo také niečo. Nie, ty sa snažíš prispôsobiť, aby ťa všetci mali radi. Takže pred každým si iný. Takže ty vlastne nikdy nejsi úprimný. Sa snažíš byť taký, víš, tak sa slithering in, vieš. A to je tiež náš veľký problém. Že proste my sme takí falkovia. Vieš, taký falošný. No. Čiže to je dosť často tiež problém. A to riešenie je na to, že ty si musíš uvedomiť, že aj keď povieš pravdu a budeš za kokota, tak je to OK. Ale je to tvoja pravda. Vieš. A nie sa snažiť sa každému vyhovieť. No. OK, čiže si vlastne stanovil jedného kamaráta, s ktorým si dal hranice, presne si odkomunikoval tento problém, ako to budete riešiť a ako budete riešiť problémy. A to ťa vlastne dostalo k tomu, že si sa naučil, že povedať nie je vlastne OK. Áno. Že vlastne svet nespadne. Áno. A môžeš mať hranice a ty, že proste chceš niečo dosiahnuť, tak tie hranice potrebuješ. Proste ja neviem, aká je tvoja cesta, každý máme inú cestu, ale moja cesta bola proste zarobiť viac, mať úspešné firmy, začať viacej cvičiť, to znamená riešiť stravu, to znamená povedať nie každý deň, alebo každý tretí deň burgeru, hej, alebo niečo proste, alebo čokoľvek. Hej, ty proste, keď to nezapadá do tvojho plánu, je úplne OK povedať nie. Hej. A ešte rozoberme, ako v praxi hovoriť nie. Či to sme hovorili vlastne tento v praxi akože toto je začiatok. Hej. A postupom času ty budeš sa cítiť veľmi nekomfortne s tým, že budeš hovoriť nie. A ty sa musíš naučiť sedieť s tým diskomfortom. No tvoja hlava pôjde bomby, hej. Ale ty sa musíš naučiť sedieť s tým diskomfortom a že je to OK. Budeš cítiť takú úzkosť v žalúdku, taký tlak, také že sa má niečo stať. Ale nič sa nestane. A čím častejšie to budeš robiť, tak tým to bude ľahšie a ľahšie. Až zistíš proste, že o 2-3 týždne, že proste je to úplne super. Lebo ty keď povieš áno, aj keď ty myslíš nie, ty si z toho frustrovaný. A ty si nepríjemný na tých ľudí potom. A oni nevedia prečo. Ani ty nevieš prečo. Ale si frustrovaný. Ale to preto, že niekto porušil tvoju hranicu. A ty sa hneváš sám na seba. A to je ten problém. To je to, prečo sú často proste tí ľudia frustrovaní a sú takí, vieš, a proste oprskli a tak ďalej. A čo sa deje? A nič sa nedeje. Ale to preto, že robíš niečo, čo nechceš robiť. Easy. Ono je to vlastne aj celkom otravné mať takého nice guya ako kamaráta, lebo vlastne ty nikdy nevieš, čo s ním vlastne je, keď je nespokojný, ani nevieš ho vlastne prečítať, lebo on ti vlastne na všetko povie áno. Často sa uráža. A keď ty by si mu možno aj chcel vyhovieť, ani nemáš ako, lebo on ti na všetko nepovie. Áno, on ti nepovie svoju potrebu. Čiže... Čo len chceš? Nie je to jedno. Keď nejaký nice guy čaká na to, že to okolie mu vyhovie, tak vlastne úplne zbytočne, lebo musí najprv sám sebe vyhovieť. Áno, a on chce, aby mu vyhovelo, ale on to nevie komunikovať. Nepovie, čo potrebuje. Ne. On to nepovie. Vieš? Že musí začať sám od seba. Hej. To je to najdôležitejšie, že ty si musíš uvedomiť, že ty máš problém. A musíš ho začať riešiť, lebo to je presne to, že ty máš s niekým nejakú tú nepísanú zmluvu, imaginárnu. Hej, že ja som ti pomohol odviesť odpad,
teraz ja dúfam, že ty, keď ti zavolám, tak pribehneš. Ale ty nepribehneš, lebo si mi povedal nie. Lebo máš svoj život a je to úplne OK. No ale ja som nasraný. Hej. Ja som ti vtedy pomohol a ty teraz neprídeš. Uh-huh. Hej. A to je taký jeden balíček toho očakávania. Že ty nesmieš mať očakávania. Nejaké zmluvy si podpisuješ sám v hlave. Hej, s tým druhým človekom a on to nevie. On to vôbec nevie, chudák. A ty si on stojí tam a pozerá na teba a ty si tam sám, že aký kokot, čo. Vieš. No a to je problém, lebo ty sám si z toho frustrovaný. Úplne zbytočne, vieš. A aj očakávania mať od ľudí proste, že keď chceš pre niekoho niečo spraviť len tak to proste sprav len tak. A neočakávaj od toho nič. Proste musíš, toto mi tiež veľmi pomohlo, že proste, že keď lebo ja som človek, čo vždy rozdával, proste pozýval ľudia tak. Ale dostával som sa niekedy do tej frustrácie. Vieš, že proste, a prečo oni mňa teraz nepozvú a toto. A to je presne ten problém, že potom som prestal mať očakávania. Keď ťa chcem pozvať, tak ťa pozvem a neriešim to. Keď nechcem ísť, nejdem. Hej? A že to je presne že si není potom z toho frustrovaný. Nemáš očakávania. Ty nesmíš mať očakávania. Ty keď ideš na to rande, ty nemáš očakávania, že jak to dopadne. Lebo potom budeš nasratý, že to nedopadlo ako ty chceš. Vieš? A ten človek za to nemôže. No. Hej? Že ty nesmieš mať očakávania, že jak to pôjde. Proste to príjmi tak, jak to príde. Pôjde to fajn, dobre, super. Pôjde to zle, OK. Lebo my aj strašne vymýšľame proste rôzne scenáre, jak to celé dopadne. Overthinkeri sme strašne, vieš. Áno, a potom si vlastne sklamaný, že to tak nie je a ešte sa hneváš na toho druhého človeka, že nehrá podľa tvojho scenáru, čo máš ty v hlave. No, a z tých 10. Z tých 10. A potom, keď to náhodou vyjde na hovno, jak ty si to predpovedal, a že som vedel, že to tak dopadne. Ale to je vlastne, overthinking vychádza z tvojej vlastnej insecurities. Že sám sebe nedôveruješ. Takže tým pádom vlastne potrebuješ nájsť nejaký dôvod, prečo to vlastne nefungovalo. Mám na teba ešte jednu poslednú otázku. No daj. Ak by si jednu vec mohol spraviť inak vo svojom živote vzhľadom na túto tematiku, ktorá by to bola? Spraviť inak? Keby si mal možnosť zmeniť jednu vec. Keby som mal možnosť zmeniť jednu vec, akože ja sa ich snažím všetky zmeniť. A že by sa aj v minulosti napríklad inak zachoval, alebo čo najviac ľutuješ, čo ti najviac napríklad nevedel sa dostať do nejakej vysnívanej práce, alebo nejaká holka, alebo niečo. Vieš čo, jediné, akože ja práve, že som veľmi stotožnený s tým, jak všetky moje veci prešli a vyvrbili sa, lebo v podstate to je to, čo formovalo mňa, ako som teraz. A mohol by som polemizovať o tom, že ja sa nerad vrácam do minulosti moc, ja skôr budúcnosť a riešim, že OK, ako by som to vedel spraviť lepšie. Takže v minulosti je strašne veľa vecí, čo by som mohol takto polemizovať. Že OK, fajn, že mohol som začať pracovať v 18, mohol som si založiť firmu v 19, nemusel som žurovať od 18 do 25, nemusel som mať 5 zlých vzťahov, mohol som mať len jeden a uvedomiť si problém. Že to je milión vecí, proste, čo by som mohol zmeniť. Hej, ale ja si myslím, že všetky tieto veci ma do celej vlastne podoby formujú tak, aký som teraz. Jasno. Hej, to je jak ten posledný vzťah, to bola extrémna bomba. Akože zlá bomba. Akože extrémna premena. Toxický, karmický vzťah, aký len chceš proste. Fakt, že pecka. Ale prežil som to a to je všetko mi to ukázalo vlastne, že wow, že ja som za to mega vďačný. Skúsenosti. No. Ja to dievča milujem za to. Že mi toto spravila so životom, vieš? Mega. Úplne uspokojivé odpoveď, ja to mám úplne rovnako. Bol som zvedavý, že či máš niečo presne, nejakú jednu vec, čo by si povedal, ale úplne som s týmto spokojný. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali túto epizódu až sem. Myslím si, že tu je ešte veľa vecí, čo sa k tomuto dá povedať, ako príjmať napríklad komplimenty alebo takéto veci. To na SG tiež nevedia. Tam je ešte veľmi veľa tém, čo sa s tým dá robiť. Tak ak vás táto téma zaujala, budeme radi za odbery, lajky, komentáre, dajte nám vedieť, ako sa vám to páčilo a čo vás zaujíma z tejto témy a vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.